Milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vyjadril moje potešenie, že sa dneska takto môžeme stretnúť. Ja by som poopravil Lenku, že tá myšlienka nebola moja, ale bolo viacerých. A že to celé bolo trošku zložitejšie možno na začiatku. A bolo to v roku zhruba 2003, keď sme hľadali pre univerzitu nejaký iný projekt, ako sú tie štandardné výskumné a taký, ktorý mal spoločenský nejaký vážnejší dopad. A vtedy ešte s tým predchádzajúcim pánom rektorom Molnárom sme sa zamýšľali, že čo teda ďalej urobiť také výnimočné inakšie, ako doteraz sme zvykli realizovať. A hľadali sme aj partnerov, pretože sme vedeli, že nevieme to urobiť sami. No a pri tom hľadaní sme naďabili na skupinu ľudí, ktorá pripravovala realizáciu tzv. Programu INTEC, ktorý to nebolo až tak známe. Dneska to už vôbec nie je známe, lebo to vlastne odznelo. Ale bolo to v rámci FARE určitý program pre podporu inovácií a podnikania na báze inovácií. Bolo to určené pre Bratislavský, Trnavský kraj a v rámci toho mali vzniknúť 2 až 3 inkubátory, si presne nepamätám. V tomto kraji, alebo teda v týchto dvoch krajoch, v spolupráci s rakúskou stranou, to bola cezhraničná spolupráca, tak sme začali uvažovať nad tým. Samozrejme sme mali veľa partnerov aj zvonku a ako ľudí, ako osob, ktorí sa venovali príprave a koncepciu a tak ďalej. A v princípe v decembri potom teda celý proces, tak ako to býva pri projektoch, treba napísať projekt, uchádzať sa a potom to možno aj vyjde. Tak našťastie to vyšlo. A potom treba zrealizovať, to je tá druhá vec. A to, čo bola podmienka, ktorá nám vtedy vadila, bolo, že veľká časť toho projektu musela ísť na rekonštrukciu budovy. Ani nie na novú budovu, ale na rekonštrukciu budovy. Vtedy sme to vnímali relatívne negatívne, lebo tú aktivitu sme my chceli odštartovať skorej, boli by sme o rok skôr odštartovali, ale samozrejme v starých priestoroch, respektíve možno aj bez priestorov. Dneska samozrejme tie priestory sa dajú na to využívať, takže bola to taká dlhodobejšia investícia a tu bolo treba odpracovať. A približne v tomto období roka, koncom novembra 2005 roku sa oficiálne tieto priestory otvorili. Ale už boli vlastne predvybraté prví podnikatelia, ktorí teda postupne mali sa nasťahovať a mali využívať tieto výhody. A treba povedať, že súčasťou toho projektu bola prvá kampaň pre podnikanie a súťaž biznis plánov, v rámci toho bolo nejaké krátke školenie a hneď na ten prvýkrát až 86 podnikateľských zámerov bolo predložených, čo bolo samozrejme oveľa viac, než tá kapacita bola. Netvrdím, že všetky boli tak kvalitné, že sa dali spustiť. Taký paradox bol, že privátni potenciálni investori tvrdili, že tie projekty sú zlé a napriek tomu 20 z nich naštartovalo. Takže aj tam je vidieť, že nie vždy to, čo investori posudzujú, je vždy presne to, čo je naozaj životaschopné. A to nás opäť utvrdzuje v tom, že je dôležité pre univerzitu, aby v blízkosti, a je dôležité pre spoločnosť, aby v jej vnútri boli miesta a boli ľudia, ktorí sú ochotní ísť s kožou na trh a začať podnikať. Začať podnikať od nuly znamená, že drží ten človek v rukách všetky nástroje, ktoré môže použiť. A bude rozhodovať o úspechu, o ďalšom smerovaní vlastným rozumom a vlastnými kompetenciami. Slovensko momentálne je krajinou dcérskych spoločností. Máme tu veľa priemyslu, ale všetko sú to dcérske firmy zahraničných investorov. A pokiaľ Slovensko nevybuduje vlastných podnikateľov, ktorí idú od piky, od nuly, tak dovtedy bude chudobnou krajinou. Nebude vlastniť, nebude sa podieľať na vlastnení a rozhodovaní a nakladania s týmito aktívami. A pre nás ako univerzitu je dôležité, aby tu bola podnikateľské prostredie blízke technologicky, technicky, obsahovo, inovačné tomu, čo my robíme.
Takže preto sa do toho angažujeme, budeme sa angažovať a mňa teší, že za to obdobie, že to nezakapalo ako mnohé iné podnikateľské inkubátory na Slovensku, ale že ideme ďalej a vďaka ľuďom, ktorí tu dlhé roky s tým bojujú a sa tomu venujú úplne naplno, že ideme ďalej a za ten rok takmer 40 podnikov našlo nejakú podporu v tej svojej dráhe práve tu. A chcem tak poloverejne alebo úplne verejne slúbiť, že budeme sa tomu venovať aj naďalej a že máme v pláne urobiť zásadnejšie kroky do budúcna, predovšetkým v Mlynskej doline v oblasti projektov venovaných vedeckému mestu Bratislava. Takže počítame s rozšírením druhou etapou akousi inkubácie práve cez tieto projekty. Čiže nielen veda, nielen vzdelávanie, ale patrí k tomu aj podnikanie v oblasti inovácií alebo s inováciami alebo blízke inováciám, pretože bez toho sa tá nová myšlienky, tie nové poznatky nedostanú do reality, do života. Nové poznatky, keď vymyslí niekto novú hmotu, novú látku, tak jednoducho musí to prejsť. Tí ľudia, ktorí s tým pracujú, musia reálne prísť do výroby a do podnikania, niekto si to kúpi. Keď niekto vymyslí lepšie farmaká, tak aj tie sa cez poisťovne sa to celé cez ten mechanizmus výrobný, cez podnikanie sa to dostáva do života. Vždy sa to cez to podnikanie dostáva do života. Aj keď je to v tej spoločenskej rovine, tak vždy to ide cez nejaké podnikateľské, nejaké priemyselné alebo nejaké obchodné kroky, takže podporiť tie obchodné väzby a podnikanie v nadväznosti na nové poznatky je veľmi dôležité, ináč sa nedostanú naozaj do praxe. Možno sa zdá, že toto je taká malá kvapka, ale aj more vzniká z malých kvapiek, takže nás teší, že sme jedni z prvých, ktorí tá kontinuita tu je. Teší ma, že paralelne momentálne v týchto dňoch alebo mesiacoch vznikajú nové podobné aktivity. Určite viete o tom spote bratislavskom, že tu je skupina ľudí vznikajúcich nových podnikov v oblasti IT. Sú tu ďalšie skupiny, ktoré idú podobným smerom, takže ja dúfam, že sa nám podarí vytvoriť spoločné synergie. A dovolte, aby som ešte na záver poďakoval tým ľuďom, ktorí sa zaslúžili o to, že tá myšlienka nezakapala napriek úspešnému zrealizovaniu toho štartovacieho projektu. A chcel by som poďakovať inžinierke Olge Kašiakovej, teraz Guštafikovej, ktorá v toho času je na materskej dovolenke, a inžinierke Kapustovej, ktorá to potom prevzala vedenie inkubátora po nej. Tiež išla potom na materskú dovolenku. A inžinierke Lenke Mikulíkovej, ktorá sa doteraz do dnešných dní snaží o to, aby tento inkubátor išiel ďalej a aby bol pri živote a sa rozvíjal. A ja sľubujem, že trošku urobíme možno aj investície, ak všetko vyjde štrukturálnymi fondami. Viete, že to je vždy také diskutabilné s týmito, to sú také najťažšie peniaze, aké existujú v priestore. A ak sa to podarí, tak by sme tú aktivitu rozšírili a urobili možno nejaký druhý stupeň podpory v tom procese, v tom životnom cykle podniku. Že uvidíme, budeme na tom pracovať a ten priestor budeme sa snažiť ako univerzita vytvárať aj naďalej. Hoci univerzita primárne by nemala podnikať, alebo není jej cieľom podnikať, jej cieľom je vzdelávať, prípadne vzdelávať na princípoch výskumu a vedeckej badateľskej práce. Takže my určite budeme držať ďalej líniu. Takže ja som rád, že inžinierka Kapustová sa dostáva naspäť a že bude pôsobiť a posíliť naše rady opäť, tak ja dúfam, že to pôjde ďalej. Ešte chcem poďakovať všetkým partnerom, partnerským organizáciám, agentúre pre podporu malého a stredného podnikania, ktorá bola pri zrode a manažovala ten pôvodný projekt Intec. A samozrejme aj všetkým ostatným úradu pre patenty, ktorý nás tak podporuje práve v tej oblasti ochrany duševného vlastníctva. Tu sídlil aj ten bod info, ešte sídli, čiže to je vlastne nejaká báza pre šírenie a pomoc pri ochrane duševného vlastníctva. Aj keď je pravda, že niekedy s tou ochranou duševného vlastníctva je to
ťažké a problematické, najmä v oblasti softvéru a niektorých týchto disciplín. To je komplikované. Takže ja ešte raz sa vrátim k tomu. Som veľmi rád, že ste prišli a že sa môžeme takto potešiť, že 7 rokov, predsa už nie je 1 rok. A najmä, že teda to ďalej, že vy máte záujem a že to ďalej pôjde dobrým smerom. Ďakujem vám pekne.